Tak príjemný dobrý deň prajem všetkým. Všetkých vás tu vítam na tejto diskusii. Táto diskusia je jedným z bodov sprievodného programu k pochodu Hrdý na rodinu. Máme teraz značný časový sklz, ale tak či tak ešte tu nie sú všetci diskutujúci, ale tak sme sa rozhodli začať. Moje meno je Martin Rajňák. Tieto pochody Hrdý na rodinu podporujem rôznymi formami už dlhé roky, takže dneska som tu aj s mojou rodinou. No a téma dnešnej diskusie je, prečo na rodine záleží. Na túto tému budú diskutovať, zatiaľ tu nie je, ale otec biskup Jozef Haľko, potom doktorka práv zaoberajúca sa najlepším záujmom dieťaťa pani Janka Michaličková, filozof, predseda spoločenstva Ladislava Hanusa Juraj Šust a ďalší právnik, predseda Inštitútu pre ľudské práva a rodinnú politiku Patrik Daniška. Na rodine záleží. Poďme hneď teda k tejto téme. Súhlasíte s tým výrokom, že na rodine záleží? A áno, tak prečo? Prečo na rodine záleží? Pani Michaličková. Tak ja to poviem asi teraz slovami právničky, ktorá sa dlhé roky venuje medzinárodnému právu a najlepším záujmom dieťaťa. To, že na rodine záleží, jednoducho vieme. To je objektívna pravda. A pretože to je objektívna pravda, tak to reflektujú zatiaľ aj všetky medzinárodné dohovory, ktoré podpísali všetky civilizované štáty sveta, či je to Všeobecná deklarácia ľudských práv alebo dohovor o právach dieťaťa. Budem úplne konkrétna. Keď budete mať čas, tak kľudne si vygooglite dohovor o právach dieťaťa a jeho preambulu, ktorá hovorí, že najväčším a najlepším prostredím pre blaho dieťaťa je biologická rodina tvorená matkou a otcom dieťaťa a že dieťa má právo vyrastať v atmosfére lásky, šťastia a porozumenia. To je objektívna pravda, na ktorej sa dohodlo celé spoločenstvo a jedným z tých bodov je aj to, že dieťa má právo na právnu ochranu. Takže na rodine záleží, na manželstve záleží. Ďakujem pekne. Pán Juraj Šust. Tak na rodine záleží preto, lebo sa nerodíme ako hotové bytosti, ale takými sa stávame až v procese výchovy a dospievania. No a rodina, funkčná rodina je ideálnym prostredím pre tento proces formácie a dospievania. A tým ideálnym prostredím je preto, lebo vlastne v rodine je prítomná rodičovská láska. Výchova bez lásky je drill, je to vynútenie skrze silu, fyzickú silu, silu autority a podobne. Ale výchova v láske neberie deťom vnútornú slobodu. Deti postupne aj sami chcú to, čo pre ne chcú ich rodičia. Samozrejme nie v každom momente, ale základné nastavenie je toto. Ak sa deti cítia od rodičov milované, láska priťahuje, odpovedajú na lásku láskou. No a cieľ výchovy je cnostný človek a ten nadprirodzený cieľ je cieľ náboženský. Vychovať v deťoch živú, alebo vychovať, odovzdať deťom živú vieru. A práve aj na tom sa dá demonštrovať sila rodiny, lebo živá viera sa najlepšie odovzdáva v láskyplnom rodinnom prostredí. Viera sa totiž neodovzdáva primárne katechézami a prednáškami, ale odovzdáva sa osmózou, napodobňovaním každodenného života, postojov, príkladov rodičov, niekedy vedome, a často aj nevedome. No, tak preto je rodina tým dôležitým a činiteľom v živote človeka, preto na rodine záleží. Ďakujem pekne. Privítame diskutujúceho otca biskupa Jozefa Haľka. A keď ste došli, tak vás rovno oslovíme prvou otázočkou, na ktorú už naši dvaja diskutujúci odpovedali, a teda na rodine záleží. Súhlasíte s týmto výrokom? Ak áno, tak prečo? Prečo na rodine záleží? Pretože to je bytostná záležitosť každého jednotlivého človeka, aby sa narodil do garantovaného, láskyplného prostredia, ktoré nie je vzťahovou improvizáciou,
ale dlhodobou istotou. Súčasťou istoty je aj dlhodobosť tej istoty, ináč to nie je istota, by bola premenlivá. Ak hovorím, že je to bytostná vec, tak hovorím to preto, že ak veríme, že je tu, a to veríme a vyznávame ako kresťania, že je to nejaký Boží projekt s ľudskou civilizáciou, tak potom je tu aj nejaký koncept, ktorý je nespochybniteľný, pretože ho nevymyslel človek, ale je zakodovaný do základov najhlbšej logiky jestvovania ľudskej spoločnosti, že jeden sa narodí do istoty dvoch, muža a ženy, ktorí sú jeho milujúcimi rodičmi. To je ideálny koncept. Samozrejme, potom život je zložitejší, to je jasné, ale bolo by chybou, ak by aj prevažovali zlyhania v tomto koncepte, rezignovať na tento koncept. Aj keď 99% ľudí nedodržuje nejaký zákon, ten zákon stále platí. Ďakujem pekne. Poprosíme na otázku, prečo na rodine záleží, aj Patrika Danišku. Ďakujem. Všetko, čo tu bolo povedané, platí a ja by som možno ešte tak ako keby na zdôraznenie toho sa oprel aj o také zistenia z odboru štatistiky, sociológie, ktoré toto všetko potvrdzujú. Oni napríklad hovoria o tom, že ľudia, ktorí teda tie štatistiky rôzne alebo výskumy porovnávajú rôzne rodinné usporiadania a vidia tie výsledky napríklad, ako sa deťom darí v škole, či berú drogy alebo neberú drogy, či páchajú kriminalitu, alebo aj dospelí ľudia, či sa dopúšťajú kriminálnych aktivít alebo nie, či sú šťastní, či sú zdraví a rôzne takéto ukazovatele sa zistujú a zistuje sa aj to, čo vplýva, ako jednotlivé faktory vplývajú na tieto ukazovatele, ako ľudia žijú. A zistilo sa v dlhodobom výskume, ktorý trvá 10 ročia, že rodina je veľmi dôležitý faktor v tom, aby ľudia žili taký pekný, spokojný život. Nie je to vždycky dokonalé, sú problémy samozrejme aj v rodine, ale keď sa na to pozriete z takého celkového hľadiska, tak zistíte, že v tej rodine sa deťom darí oveľa lepšie, samotným manželom sa darí oveľa lepšie v porovnaní s tými, ktorí nie sú zosobášení, starým ľuďom, pretože sa má kto o nich postarať. A ten prvok, že deti vyrastajú v stabilnom prostredí svojich biologických rodičov, ktorí žijú v manželstve, je jeden z najsilnejších faktorov. A veľmi dôležitý faktor je aj to, ako praktizujú religiozitu. Teraz sa nemyslí to, že či sú katolíci, evanjelici alebo aké náboženstvo veria, ale ako ho žijú, ako ho praktizujú v každodennom živote. Či sa denne modlia, či chodia do kostola pravidelne a podobne. A takisto sa zistilo, že ľudia, ktorí žijú tú svoju vieru naozaj tak seriózne, vážne, že naozaj praktizujú svoju vieru, tak majú taktiež oveľa lepšie výsledky vo všetkých tých ukazovateľoch. A najlepšie vychádza skupina ľudí, ktorí žijú v tej usporiadanej rodine založenej manželstvom a súčasne sú praktizujúci veriaci. Tam sú tie výsledky naozaj vynikajúce a dá sa povedať, že nielen viera, ale aj rodina sú skutočne tým základom spoločnosti, na ktorom naša spoločnosť stojí. Ďakujem pekne. Samozrejme, dá sa len súhlasiť s tým, čo tu bolo povedané, ako je tá rodina dôležitá. Určite každého z nás tá rodina do veľkej miery aj formovala aj naše osobnosti, náš pohľad na svet. Taká tá formačná úloha rodiny a konkrétne zážitky sú častokrát hlboko vpísané a sú tak v takom tom intimnom, súkromnom až podvedomí niekedy. Predsa len by som skúsil, má niekto z vás nejaký možno konkrétny príklad, konkrétny zážitok, či už z vlastnej rodiny, alebo z nejakej blízkeho okolia toho, kedy nejaká konkrétna príhoda alebo konkrétna vec z rodiny pomohla človeku alebo formovala toho človeka v nejakých tých základoch? Viete sa s niečím takým s nami podeliť? Pán Šus? Tak ja môžem. To, čo ja vnímam akoby na výchove, ale aj vzdelávaní, najdôležitejšie je ten zážitok lásky. A v rodine má človek veľa príležitostí takéto niečo zakúsiť. Tak
Ja si napríklad pamätám, že keď som bol ako dieťa v kúpeloch a prišli ma pozrieť rodičia tak, že cestovali vlastne nočným vlakom a aby mi otec doniesol nejaké vypražané kuracie rezne od mamy a potom sa so mnou poprechádzal na vodopad skok a išiel zase naspäť z Tatier akoby domov, aby mohol ísť na druhý deň do práce, tak som si vlastne uvedomil, že ma má rád a že sa cíti milovaný a prijatý v mojej rodine a myslím si, že tento typ akoby skúseností je tým najdôležitejším do života každého človeka. No, tak napríklad toto. Super, ďakujeme pekne. Máte aj ostatní takúto nejakú príhodu, zážitok? Tak ja budem veľmi osobná, ak mi náhodou aj vypadne slza, tak verte to teda naozaj, že je to osobné. Takto v júli sú to vlastne 3 roky, čo sme vlastne pochovávali otca po veľmi ťažkej chorobe. A vtedy sme si vlastne celá rodina uvedomili, že to, čo je najdôležitejšie, je čas. Že pri tej smrteľnej posteli toho otca, ktorý ležal veľa týždňov v hospici od 7 sestier, tak on mal čas reflektovať a my sme mali čas spomínať. A to, čo bolo dôležité, bol ten posledný čas spolu ako rodina. Človek vlastne vtedy si uvedomí, že tá investícia do času a do tej rodiny je to niečo, čo sa neskôr zúžitkuje tak, že to nie je investícia do domu, do bytu, do dovoleniek, do drahých vecí, ale to je investícia do rodiny, ktorá sa proste vracia. A človek si to možno uvedomí v tej poslednej chvíle života a pre mňa to bol veľmi silný zážitok, uvedomiť si, že aj ja do čoho budem investovať svoj čas. Ďakujeme veľmi pekne za tento hlboký zážitok. Ja by som na to nadviazal tak širšie, že ja si spomínam, že keď však mama má 2 rodičov, otec má 2 rodičov, oni tak postupne odchádzali, tí starí rodičia a vždy, keď už prišla tá krízová situácia, tak si spomínam, že keď sme sa starali o otcovú mamu, tak celá rodina, aj mama. Keď sme sa starali o maminho otca alebo maminu mamu, tak celá rodina sme do toho boli zapojení. To znamená, vždy, vtedy, keď šlo naozaj o život, aj v takom tom veľmi bezprostrednom zmysle slova, tak to boli obdobia také zomknutosti, keď všetko išlo bokom a všetko sa podradilo tomu, aby ten, ktorý je chorý, nebol opustený a aby mal čo najlepšiu opateru. Samozrejme, platí to potom aj pre odchod otca alebo odchod mamy. To sú celkom, na to sa jednoducho nedá pripraviť. To sú úplne by som povedal, neštandardné situácie, samozrejme. A človek vtedy cíti, že z neho čosi odišlo, keď odíde mama alebo odíde otec. Ďakujeme pekne. Tak ja si nevybavujem nejaké silné momenty z rodinného života. Skôr mi to príde ako tá moja spomienka je taká, že som mal také veľmi pekné, radostné detstvo v rodine s 2 rodičmi, ktorých som cítil tú lásku, že sa o mňa starali. Mama bola taká obeta, keď som treba bol chorý, si pamätám, ako sa o mňa starala, alebo otec, keď tak išiel okolo a tak ma šprngol do nosa. To sú také spomienky z detstva, ktoré nie je to nič bombastické, ale je to niečo veľmi pekné a možno taký ten každodenný život v rodine toho človeka formuje možno viac ako nejaké zážitky z krízových situácií. Možno v tej kríze sa to tak prejaví, tá stabilita, že človek tak prirodzene zdravo reaguje. Ale mne sa zdá, že taký ten bežný, normálny život v rodine, že je to najdôležitejšie, čo človek dostáva, ako vidí tých rodičov, ako povedzme aj majú konflikt a potom ho urovnajú, ako nás majú radi a podobne. Isté boli aj povedzme ťažké chvíle, keď niekto z rodiny zomrel. Spomínam si ako dieťa, že som mal veľmi rád kary, lebo som tam postretal rôznych príbuzných, ktorých som veľmi nestretal. Ale taký ten naozaj, to niečo, čo ja vnímam za také dôležité pre seba, je tá každodenná starostlivosť mojich rodičov, ktorú mi dali a ktorá si myslím, že ma tak nastavila do celého môjho života. Ďakujem pekne. No o téme rodiny by sa dalo diskutovať dlhé hodiny, dlhé dni dokonca. Tým, že sme mali výrazný časový sklz tejto debate, tak bohužiaľ budeme musieť pomaly končiť, takže nechám už len každému z vás priestor na nejaké také posolstvo, na nejaké možno odporúčanie. Čo by sme si mali podľa vás, keď už nejakú 1-2 veci zobrať z dneška, či už z dnešnej debaty alebo z dnešného pochodu,
Čo by sme si tak mali zapamätať, čo by sme si mali zobrať? Môžete. Tak môžem krátko ja. Moja generácia mojich rodičov sa sobášila oveľa skoršie ako generácia moja. Myslím si, že to je veľká chyba, že my sa tak neskoro sobášime v priemere a ja som sa o dosť neskôr ako moji rodičia. Tak možno tí mladí, ktorí ešte nie ste zosobášení, alebo staršie deti, ktoré toto počúvate, tak nespravte tú chybu, čo naša generácia, zoberte sa skôr, nečakajte zbytočne dlho, idete do lepšieho. Super, toto je parádna rada. Pán Šust? Tak ja skúsim aj za pár odrážok. Súhlasím s Patrikom, potom tiež chcem povedať, že veľa hovorím o kríze demografie, tak skutočnosť hľadáme ekonomické a sociologické a iné príčiny a podľa mňa takouto najdôležitejšou príčinou je vlastne kríza viery. Tento rok vydala americká ekonómka Catherine Pakalu knihu, kde vlastne na takom kvalitatívnom výskume ukázala, že to, čo akoby motivuje rodiny, ženy mať viacej detí v rodine, je vlastne to, že sú veriace. A je to tak preto, lebo vlastne dokážu prijať niečo ako poriadok stvorenstva, poriadok aj fungovania manželstva, rodiny, ženského tela a dokážu vlastne s nimi byť v harmonii a v pokoji a v tomto zmysle aj sa zvládnuť aj nejaké náročnejšie situácie. Tretia odrážka. Tiež mám pocit, že dnes je akoby priveľa rodín v kríze, aj v rámci takový kresťanského sveta. Mnohí hneď zvažujú potom anulácie, rozluky, rozvody. Snažia sa to takýmto spôsobom riešiť podobne ako v sekulárnom svete. A možno je aj dôvod to, že sa cítia akoby na všetko sami a majú pocit, že tie ich problémy a starosti sú akoby také nejaké veľmi akoby tak ťažké, že sa už akoby v ich prípade už sa nedajú ďalej niesť. A možno je ten problém v tom, že akoby si neuvedomujú, a to je možno aj úloha pre nás, širšiu komunitu, im ukázať, že ich problémy sú v niečom aj naše problémy, že im dobre rozumieme takým tým ťažkostiam a starostiam a že vlastne sme v tom všetci nejako spolu. A vlastne aj viera človeku dokáže alebo dáva pomoc a silu aj takéto náročné situácie zvládnuť, prijať ten kríž, nerezignovať hneď. Lebo bez viery človek nezačne kalkulovať a hovorí si, že no na čo by som ja sa ďalej trápil s týmto človekom tu vedľa mňa a skôr hľada také tie praktickejšie riešenia. Viera v tomto zmysle dokáže ísť za to také obyčajne ľudské. Tak tá moja tretia poznámka je v tom, aby sme ako širšia komunita boli citliví na tie rodiny, ktoré sú v kríze a ponúkli im nejakú našu spolúčasť, modlitbu, spoločenstvo, radu, pomoc. Ďakujeme pekne. Nejaká ženská rada od pani Michaličkovej? Ja budem úplne súhlasiť s tým, čo povedal Patrik, ma to nakoplo, že choďte proti prúdu, robte to naopak, ako vám hovorí celá spoločnosť, že máte najskôr školu, potom dom, potom dovolenky a potom deti. Ja mám tu česť aj učiť na vysokej škole a môžem povedať, že najšikovnejšie študentky sú matky a najšikovnejší študenti sú tí, ktorí sa zosobášali už počas školy. Čiže robte to úplne opačne. Spravte si školu popri deťoch, popri rodine, choďte do jednoizbového prenajatého domu, bytu, choďte na to úplne opačne, pretože zrazu v 30-ke máte taký poklad, aký vaši rovesníci nemajú. Vy už máte všetko, vy máte vybudovanú rodinu, dokončenú školu a máte pred sebou 45 rokov minimálne práce do dôchodku. Na to máte čas aj na kariéru, aj na dovolenky, aj na čítanie kníh a 80-ke aj na pekný život s vnúčatami. Ďakujeme krásne. Otec biskup. Tak viete, kňaz je väčšinou ten, ktorý káže a tí druhí ho počúvajú. Ale chcem vám povedať, že je situácia, keď kňaz počúva a druhí hovoria kázeň. Ja osobne za veľmi silnú kázeň zo strany veriacich pokladám, keď muž a žena povedia si navzájom: chcem ťa milovať a ctiť po všetky dni svojho života v zdraví a chorobe, šťastí i nešťastí. Tak mi Pán Boh pomáhaj, čo je krajšia kázeň. A som za ňu vždy veľmi vďačný. Obdiv, úcta, palec hore a najmä spojené ruky v modlitbe. Ďakujeme krásne. A
týmito slovami musíme ukončiť debatu, ktorá bola síce kratšia, ale snad o to intenzívnejšia a som veľmi rád, že zazneli aj konkrétne veci, ktoré sa fakt dajú uplatniť v živote, či už starších ľudí, ale aj tých mladých a našich detí. Takže ďakujem krásne za účasť. Patrik Daniška, Juraj Šust, pani Michaličková a otec Jozef Haľko. Ďakujeme krásne, dovidenia.